naštartované. Čaká nás show L29 Delfín. Takže na dráhu sa pripravuje L29 Delfín s pilotom Marianom Dodaškom zo Žiliny. Pokiaľ náhodou tam sa nevystrelila posádka, ale máme túto informáciu, že by to mal byť Marian Dodaško. A to lietadlo L29 už sme ho dneska spomínali viackrát aj s tou spojení s tou Iskrou, že to lietadlo L29 Delfín vtedy vyhralo tú súťaž na výcvikové lietadlo pre všetky krajiny Varšavskej zmluvy na výcvik pilotov, výcvik stíhacích pilotov a práve my všetci si pamätáme, že to lietadlo L29 Delfín patrí k tým Košiciam, ako Košiciam patrí aj Železiarne, tak to lietadlo L29 Delfín tiež patrí k tým Košiciam, pretože tá Vysoká vojenská letecká škola, ktorá tu bola a školila pilotov nielen pre armádu Československa, ale aj pre rôzne spriateľené armády alebo spriateľené štáty. Viem o tom, že sa tu vyškolilo strašné množstvo tej školy sa nieslo po celom svete. Tak 29 už je vo vzduchu a už sa pripravuje, sa pozrite smerom na juh, tak už tam nalietava 29, má pochopiteľne svoju tímovú clonu a pripravuje prielet na, nechcem povedať maximálnej rýchlosti, ale na vyššej rýchlosti. To je presne ten zvuk, ktorý si napríklad aj ja pamätám ako dieťa, pretože naozaj z obidvoch strán Slanských vrchov, aj z tej Košickej, aj z tej druhej, práve tieto lietadla boli súčasťou oblohy východného Slovenska mnohé roky a takto sme mohli tieto lietadla vidieť aj takto blízko, keď vlastne lietali inštruktori spolu so svojimi žiakmi a vychovávali z nich práve tu v Košiciach profesionálnych a špičkových vojenských stíhacích pilotov. Ako Stano povedal, je to ale už minulosť, napriek tomu dnes si ju môžeme pripomenúť a navyše ešte aj presne v takom poradí, ako sme to spomenuli, pretože najskôr naozaj lietali v Košiciach L29, ktorú práve vidíme a oni boli postupne nahradené potom L39 slávnymi Albatrosmi. O chvíľočku uvidíme vlastne aj L39 v ďalšej leteckej show. Môžeme sa sústrediť, Stano, a poprosím ťa o komentovanie toho, čo vidíme na oblohe. Predsa len je to prúdové lietadlo, bude lietať na väčšie vzdialenosti od nás, ale prvky tej športovej akrobácie dokáže robiť aj takéto rýchle prúdové lietadlo. Tak jednoznačne s nejakou extrou alebo aj s tým nejakom 52, tak v žiadnom prípade nemôže robiť tie figúry, ktoré robia tieto lietadlá s piestovým motorom, pretože toto lietadlo nie je schválené na nejaké autorotačné figúry, ale na tú klasickú základnú akrobáciu, premet, prekrut, súhrad, zvrat. To všetko to lietadlo dokáže. Jasne, tá 29 nemala taký výkon, bola nahradená 39. Je to proste za prvé pekné lietadlo, za druhé dokážu letieť veľkou rýchlosťou a rozhodne to bolo vhodné lietadlo na prípravu na to, aby potom mohli vojenskí piloti nastúpiť do tých bojových lietadiel. A je to jedno, je to ukážka toho, čo vlastne naši predchodcovia dokázali vyrobiť, vyvinúť a vyrobiť, pretože to robili naši rodičia, alebo možno už niekoho prarodičia a tak ďalej, pracovali na tom, vyvíjali, toto je jedno v rámci právej údržby, aj údržbu týchto lietadel, na to oprávnenie, majú na to diely. Je jasné, že už sa ťažko zháňajú súčiastky na motor, že to sa zase vyzobáva niekde zo sveta z nejakých vojenských skladov, niečo a tak ďalej, to už ktorí sa tomu venujú, majú nejakú predstavu, že ešte sa tam dá nájsť toto, videli sa celý stúpavý výkon, ona je plnú akrobáciu, tú základnú lietadlo dokáže urobiť bez problému, takže zase to môže pilotovať len ten, kto akrobáciu ovláda, a preto sme si vraveli, že aj vtedy ten výcvik, už ktorý začínal na tých piestových lietadlách, bol iný, pretože už sa na tom učili lietať piloti v rámci toho základného výcviku akrobáciu. A dneska je to zase postavené ináč, že ten vojenský výcvik je oddelený od normálnych a tí normálni, ktorí chcú lietať tak im stačí ten výcvik. Vždycky to na tých vajkoch
a tu sa učia teraz moduláne. Vojenské výcvikové školy majú aj tieto jednoduchšie lietadlá piestové už také, ktoré robia výcvik. Preto napríklad aj fabrika, ktorú si možná